Takže teraz ideme hore na Goldapinga. Here you see deers. Jeden z najvyšších vrchov. A tu práve pred nami vidíme elkov, alebo teda jeleňov. Reindeer, like Santa Claus. Sme vysoko soby, to sú soby. Sme vysoko asi asi 2000 niečo metrov a už začali utekať pred nami. Už sa nás trošku zlákli. Pozrite na to, je to nádhera. Sme v Norsku, v národnom parku Jotunheimen. Ešte včera sme boli v Osle a ani sa nám nesnívalo, že sa tak rýchlo dostaneme na takto krásne miesto. Teraz je mimochodom asi 10:30 v noci, alebo teda večer, a my práve ideme jednou cestou a išli sme stopom a s našim kamarátom Paulom zo Sandefjordu ideme hore na letné lyžiarske stredisko, a kde mimochodom plánujeme stanovať. Vonku je teraz okolo 10 stupňov, tak len dúfame, že sa to ešte udrží, aby sme to do zajtra nejako prežili. A zajtra, ak všetko dobre vyjde, tak plánujeme ísť na tento vrchol Goldapinge. Ja to potom ešte si naštudujem, ako sa presne volá, okolo 2500-2600 metrov. Takže ďalšie správy potom podáme odtiaľ. Zatiaľ pozdravujem všetkých našich priateľov a toto Martinka. Martinka, aký bol stop? Očakávala si niečo takúto cestu, že sa dostaneme do takejto výšky. Ešte dnes sme boli dole pri fjorde za Oslom a pozrite, kde sme. Toto sú všetky najvyššie vrchy Norska. Tam vzadu zapadá slnko, je 10:30, ako som hovoril. A je to absolútne neuveriteľné. Ide nám auto oproti, takže budeme musieť pomaličky